zasa to s cvrkom. Bo čom to rajbe, že to je furt menšie a menšie. Čau, to som ja, Ženia. Ano, počúvaj. Polinka na chvíľku ľahla. Áno, prídem. Počúvaj tu. Ale nestíham do kostola, hej? Takže prídem rovno do reštaurácie. Jasne. Áno, počúvaj. Nie, že začneš porcovať to jahňa bezo mňa. No, aj tú chabzdovicu neotvára, jasne? Áno, už letím. Čau. Ale, čo taký nahodený? Čo, na rande? Jaké rande, čo splýta? Idem na birmovku. Že by sa nenahnevali, že neprídeme. Ja, bez mami? No, bez mami inak. Idem odovzdať darček, čo sme kúpili chlapcovi. No, keď sme už to kúpili, no. Mimochodom, nevieš, kde mamka odložila? Pô, to netuším. Ona niekde kúpila, ale mi to nepovedala, kde odložila. Mami, kde si dala ten darček? Ty, sprostia, ten poticho. Aha, takže ty ideš piť, mama spí. A kto bude v obchode? Kto? Ty? Bože, ja by som ťa roztrhala, jak žabo, ale ponáhľam sa. Na, ty, vydri duch. Bože, bože. A budeš dávať pozor na obchod, hej? A hlavne, keď mamka sa zobudí, nič nepovieš. Jasne? Jasné, v poriadku. Ale jaký som ja z teba, otec, sklamaný. Jahňa a alkohol je ti prednejšie ako vlastná chorá žena. Ty, počúvaj to. Keď od niekoho dostanem úplatok, tak tomu dotyčnému ďakujem a nenadávam mu, jasne? Dobre, v poriadku, prepáč. O tomto úplatkovom bontone som doteraz nevedel. Tak už vieš. A vôbec, dávaj tu pozor, hej? A budeš tu chodiť tichučko, jak taká myška. Jasné, budem chodiť ako stádo. Čiže, ako stádo myšičiek. No, takých tichučkých, nemých a v papučkách obutých myšičiek. No vidíš, takže chápiš. Hlavne, ja tam nebudem dlho. Ja dám si za pohárek vína kús toho jahňaťa a som naspäť. A hlavne mamka bude tu spať ako babetko do rána. Jasne? No. Bože, čo som to ja vychoval? Drze to je. Nastrčuje ruku a ako pizza.